opäť sú to 3 kombička, sú tam jemné zmeny, takže nemáte sa čoho báť, hlavne poďme makať. No Zuzi, takže nás čaká hlavná časť tréningu, super si to rozcvičila všetkých, verím, že všetci ste makali rozcvičku a ideme na hlavnú časť, kde je časová opäť, že 30 sekúnd robíš, 20 sekúnd pauza. Prvý cvik je frog pump, to znamená... Ukážeš. Áno, ukážem ti, že si v tejto pozícii, ťapky tlačíš k sebe, kolena tlačíš do zeme a vlastne lakťami sa zaprieš a ideš 30 sekúnd, takto pumpuješ pohybom pánve hore dole, vlastne cvičenie zamerané na zadok. Druhý cvik, druhý cvik je, keďže chceme urobiť izometrický cvik na hamstring, tak dáme väčší uhol v kolene, skoro sú nohy vystreté, láhneš si, zodvihneš tú nohu tu, brucho vťahuje, zadok je napnuté a pety tlačíš do zeme, hej? Pety tlačíš do zeme, aktivuješ aj hamstring, aj zadok a zasa izometricky držíš jednu pozíciu 30 sekúnd. Tretí cvik je sumo squat, to znamená, že sa dáš do sumo pozície a v tejto pozícii držíš 30 sekúnd. Posledný cvik je deadlift, ty si zoberieš gumy, ja mám jednoručky a ideme deadlift pekne s jednoručkami alebo s gumou, 30 sekúnd robíš, 20 sekúnd pauza, to je všetko. OK? Takže keď si... Ešte jak sa mám otočiť? Otočíme sa tak, že hlava je tu, ty máš hlavu tam. Ja mám hlavu tu, ty máš hlavu tam. Ja mám nohy tu, ty máš nohy tu. Tak mi to vyšlo. Dobre, super, keby si chcela dať nohy niekde inde. Tak neviem. Dobre, super. Takže spojíme ťapky, priprav. 2, 1, poďme, hop, ideme. Hop, máme. Pauza, teraz ideme na tie hamstringy, hej. 13 sekúnd. Päť, 4, 3, 2, 1, hop. Dýchaj pri tom. Dýchaj. Hop, máme. Teraz je sumo squat, hej? Čo? Toto bude pecka. Toto bude masakeros. 3, 2, 1, hop. Tlačíš kolena od seba. Hop. Ideme na deadlift. Tri, jedna, ideš. Poď.
Máme. Výborne. Máš pauzičku. A ideme druhé kolo, hej? Čiže môžeš si hneď lahnúť. A ideme druhé kolo, ten pumpík. Priprav. 3, 2, 1, ideš. Poď ešte. Poď. Vydrž. Op, máme. Ideme hamstring. Priprav. Zuzík, op, ideš. Držíš ešte. Držíš, Zuzík. Op. Máme. Je sumáčik, hej? Čo? 4, 3, 2, 1, hop. Op. To sa tak nezdá, nie? Ale že cítiš, že ideš. Máme. Výborne. Super. Hneď prejdeme do tretieho kola. Plynule. Máme. Teraz ešte pauzička. Nachystaj sa. 3, 2, 1, ideš. Obáme. 6, 5, 4, 3, 2, 1, hop. Ešte 5,
3, 2, 1, hop. Päť, 4, 3, 2, 1, hop. Op. Ty vole. Ideš? Máme. Výborne. Super. Takže odprknuté, odfajknuté. Ideme, vydýchaj sa minútu a ideme na kombo číslo 2. Zuzi, čaká nás kombo 2. To je zložené teraz tak, že ty pôjdeš, príťahy gumy, ale dáš si gumu, že budeš mať taký jemnú zmenu robíme, že ty si postavíš sa na gumu a dáš si gumu takto cross, hej? Takto, aby si čo najviac natiahla a potiahne senka, hej? To je tá obťažnosť väčšia. Pôjdeš takto, že 15 opakovaní, hej? Ja pôjdem 15 opakovaní tak, že ten level ťažší, že sa dám sem, tu sa položím, alebo ruku dám sem, alebo dám opriem si, aby som mal rozsah a pôjdem takýchto 15 ľava, 15 prava, hej? Ja mám druhý cvik kľuky, a ty máš druhý cvik tlaky gumy vlahu na chrbte. OK? To znamená, že ja teraz s tebou nepôjdem, lebo ja idem práva, ľava, 15-15. Čiže budeme sa snažiť, čiže keď si pripravená... Tak ja ťa počkám na ten druhý cvik. Hej, môžeš, počkáme sa na pred druhým cvikom. Super, široký, čiže priatelia, splitové postavenie, široké postavenie, tu si, aby si mal rameno a ideme 15 opakovaní. Môže sa takto oprieť lakťom o koleno a ideme.
Dobre. Máme? Poďme. Je sa, dobrá. Pauzička. Fajn, ešte 2 sety nás čakajú. Super, Boma Cooper. Vydýchaj. Keď si vydýchaná, zaujmi pozíciu veľkého makača a poďme na to. Ty vole. Vy si? Hej. Priprav, poďme. Výborne, ešte jeden setiček a čaká nás kombo 3. Huj. Ako som mal prvú nohu? Tam tú ľavú. Hej, priprav, poďme. Ťaháš rameno, hej, bum. Natiahneš ho, natiahneš a potiahneš. Aj 15, dobrá. Dobrá, Dudík. Priprav. Poďme. Aj, výborná. Bravo. Bravo, Ďuro. Bravo. Super. Takže máme, druhé kombo je za nami a ideme do záverečného. Takže verím, že si nechali dostatok energie, aby sme zvládli posledné záverečné kombičko. Daj si minútu teraz pauzu, vydýchaj sa a ideme na to. Dobre, takže čaká nás tretie kombičko. Prvý cvik je
ťahanie gumy od seba, hej, 15 opakovaní ťaháš. Druhý cvik, zoberieme si jednoručku a ideme goblet sumo squat, ideš 10 opakovaní. Tretí cvik je úplne, že veľmi jednoduchý, ja ho strašne mám rád. Dáš si gumu pod kolena, dáš si ruky dopredu na širšie a trošku, nie si úplne, že kolenami pod bedrami, si trošku ďalej a teraz v tejto pozícii nič iné nerobíš, len zatlačíš, toto zatlačíš do gumy. Nemôže sa ti tá guma vyťahovať hore? Nemôže sa ti vyťahovať. Ideš sem, zatlačíš. Hop. Hop. A toto ideme 15 opakovaní. Čiže to je taká, že leg extension, 15 opakovaní. Jasná vec, že hrúbku gumy si zvolíte tak, aby ste to zvládli. Tu je dobre mať aj trošku hrubšiu gumu, aby si cítil, že keď zatlačíš, tak zapájaš hamstring a zadok. A zároveň ramená stabilizujú hornú časť tela, áno? Ruky pekne cez chrbát zastabilizujete. Takže, Zuzina, ready, steady, go, 15, 15 opakovanie. Poďme, ideme 15. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Zober si aj ty jednoručku, si ma prekvapila, že ideš len s gumičkou, ale ideš hore. A ideme 10 sumákov, hej? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborne. Daj si gumu. Sem. Si. Ruky musíš dať na širšie, hej? Sme? A ideme, poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No teraz mi povedz, ako si cítila stehna na tomto cviku? Mám slabú gumu na to. Slabá, čak? Ale cítila si to, nie? Dobre je to. Dobrý cvik, aj na hamstringy. A ja som si ho tak obľúbil a keď dáš nohy o trošku, keď dáte, priatelia, nohy o trošku vyššie, dáte ho na nejaký minibox, tak je to ešte náročnejšie, lebo dostávate zadok a o mnoho viacej zapracúvate aj na hornej časti trupu. Krátka pauza a ideme do druhého kola. Alebo druhého setu. Priprav si, poďme na to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sumo squat. Priprav a poďme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborná. Ideme na guma, les. Máš? Ready? Poďme na to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15. Bravo! Ďurko, gratulujem. Priatelia, Ja tebe. gratulujem vám k ukončeniu, takmer k ukončeniu druhého týždňa. Skoro ste chceli počuť, že k ukončeniu, ale nie. Zajtra nás čaká ešte tréning ďalší, takže zajtra sa vidíme. Čaute. Čaute.